Čo bolo také najťažšie možno na nakrúcení zatiaľ? Tu je veľa takých scén, masových scén, keď sa treba stočí Slnovrat a máte tam 200 ľudí, ktorí tam polo na ich behajú a na ich behajú po tej lúke a je to celá nočka a vlastne potrebujete to tak skoordinovať celé, aby sa to stihlo za tých pár hodín, ktoré na to máte, tak je to také, vždy je to taká výzva a my sa ju snažíme nejak splniť. A stala sa z vás rodina nejaká už potom, po tým skoro pol roku? Ja som tu neni pol roka. Ja som tu v máji a teraz v septembri. Takže pre mňa to je, že iba vstupujem. Rozbiehal som tento projekt a vstupujem do niečoho, čo už medzi tým vlastne žilo si svoj vlastný život. Ale je to skôr o tej väzbe, ktorú si tu urobili ľudia zo štábu. Toto je skôr otázka na ľudí, ktorí tu, či už je to Peter Polák, zvukár, ktorí sú tu, alebo Zuzka Dujničová, ktorí sú tu tých 6 mesiacov, ktorí si to naozaj tých 6 mesiacov na tomto mieste odžijú. Ja medzi tým som robil iné projekty, bol som doma, takže ja som si to užíval tak po svojom. Čo je tu najkrajšie možno na tomto celom? Ja si myslím, že tá príroda je najlepšia. Gruzínska kuchyňa je super, aj ukrajinská kuchyňa je super. Aj ľudia sú milí. Je táto časť Ukrajiny iná, než možno bola pri čiare? Je veľký rozdiel, a to máte aj na Slovensku. Je rozdiel trošku medzi Bratislavou a trebárs inými kutmi, pretože tá Bratislava má najviac ako keby financií a možnosti. To isté máte aj tu, ten Kyjev je trošku iný, je to obrovské mesto. Je iné tento Žitomír, ktoré je vlastne 2 hodiny od toho, je to 300-tisícové mesto, ale úplne inak vyzerá. Tie obchody aj, že ako keby sa sem ten západný štýl, západný spôsob nedostal. Že si to tak ešte udržiava takúto svoju posovietskú, postkomunistickú architektúru. Aj taký pocit z toho máte z tých obchodov a z tých ľudí, ktorých stretávate. Slovania 10. marca na Jojke.